Vitajte pri počúvaní podcastu Poď a uvidíš, podcastu bohoslovcov Spišského seminára biskupa Jána Vojtašáka v Spišskej kapitule. Budeme sa rozprávať o povolaní, o rozlišovaní duchovného povolania autenticky a pravdivo. Vítajte pri počúvaní nášho nultého podcastu Poď a uvidíš. Moje meno je Oliver. Moje meno Marek. A moje meno Lukáš. A dnes sa spoločne budeme rozprávať s mojimi spolubratmi, s ktorými sme teda zakladali tento projekt. A o hlavnej myšlienke, o hlavnom cieli a o takom backgrounde, ktorý máme za týmito podcastami. Na úvod si prečítame teda časť Božieho slova, úryvok, ktorý hovorí práve o slovách Poď a uvidíš a je takým biblickým podkladom celého nášho podcastu. Sú to teda verše z Evanjelia podľa Jána, 1. kapitola, 43. až 49. verš. Na druhý deň sa Ježiš rozhodol odísť do Galilei. Stretol Filipa a povedal mu: "Poď za mnou." Filip bol z Betsaidy, z Ondrejovho a Petrovho mesta. Filip sa stretol s Natanaelom a povedal: "Našli sme toho, o ktorom písal Mojžiš v zákone a proroci, Ježiša, Jozefovho syna z Nazareta." Natanael mu vravel: "Môže byť z Nazareta niečo dobré?" Filip mu odpovedal: "Poď a uvidíš." Keď Ježiš videl prichádzať Natanaela, povedal o ňom: "Toto je pravý Izraelita, v ktorom nie je lesti." Natanael sa ho opýtal: "Odkiaľ ma poznáš?" Ježiš mu vravel: "Videl som ťa prv, ako ťa Filip zavolal, keď si bol pod figovníkom." Natanael mu povedal: "Rabi, ty si Boží syn, ty si kráľ Izraela." Marek a Lukáš, ja myslím, že môžem za nás všetkých povedať, že nahrávanie tohto podcastu je jeden taký veľký zázrak pre nás všetkých, čo sa týka techniky, času, miesta. A my sme svedkami tohto Božieho diela, ktoré koná. A myslím, že by sme ani nad tým veľmi nepremýšľali, že tu dnes budeme sedieť, ani nám to možno nenapadlo, ale predsa sa chceme teraz vrátiť k takému základu, že prečo tu sme, povedať si na začiatku hneď o cieli, čo je našim cieľom. Lukáš, ty si autorom celej myšlienky a tebe Boh zjavil skrze aniela, možno deti skrze aniela, ale cez modlitbu tento nápad podcastu. Povedz nám o tom viac, prečo sme tu dnes a prečo vôbec podcast úplne na začiatok? Prečo práve podcast? Tak podcast hlavne preto, že je to dneska taký populárny alebo taký celkom známy štýl alebo spôsob, ako prezentovať nejaké veci vo svete. Mnohé veci sa cez to robia, ja neviem, prednášky, politika a kadečo. A teda hlavným cieľom je podať to svedectvo o tom, že ľudia, ktorí sa rozhodli pre Krista a aj pre zasvetený život, že sú šťastní, že ten svoj život nezahodili a že naozaj je to niečo, čo ich život nezničilo, ale čo ho rozhojnilo a ako Boh a Boh skrze to cez nich prináša ovocie a oni majú tiež z toho radosť. Lukáš, mám takú zákernú otázku. Nemali by sme robiť v tejto chvíli niečo iné ako bohoslovci? Modliť sa, byť v kaplnke, študovať, čítať zaujímavé knihy. Prečo ideme ako keby strácať čas takýmito podcastami? No tak, všetky tie veci, ktoré si vymenoval, sú dobré. Ale verím, že Pán nás k tomu pozýva. To je asi hlavný dôvod, prečo to robíme. Že tak veď áno, tie všetky veci stále musíme robiť. Sú potrebné pri našom štúdiu, koniec koncov seminári sú bohoslovci preto, aby načerpali všetky tie veci. A toto je tiež vlastne taký spôsob aj pre nás načerpať od tých ľudí, ktorí už predtým dali proste ten život Kristovi pred nami. A o tom, že oni nezahodili ten život, ale sú šťastní. A my môžeme načerpať tiež ako bohoslovci z toho, čo nám oni povedia. A tiež my môžeme byť tiež takým teraz nástrojom, že nie je možno perfektným, ktorý to teraz všetko perfektne zvládne, odprezentuje a vynikajúco bude viesť tie diskusie, tie rozhovory,
Ale byť takým tým nástrojom, ktorý si môže použiť Pán Boh a pomôcť tým ľuďom, ktorí nás budú počúvať. Marek, hlavnou témou a citátom nášho podcastu, aj názvom nášho podcastu, je úryvok z písma Poď a uvidíš. A celý kontext sme pred malou chvíľou čítali, ale povedz nám viac, keď si nad tým rozumel, čo ti Pán tak kladol na srdce. Táto stať z Evanjelia je naozaj nádherná. Že keď si pozrieš na to a vidíš, ako ten Filip prichádza za tým Natanaelom a hovorí mu tú radostnú správu, že našli toho, o ktorom písal Mojžiš a proroci a pochádza z Nazareta. Hej, človek by čakal takú odpoveď, že dobre, super, perfekt. Hej, ale Natanael mu hovorí, že čo, vám môže byť akože z Nazareta niečo dobré? Hej, a Filip sa akože nenecháva odradiť, hej, a hovorí mu, poď a uvidíš. Hej, a tu máme prvý postoj Natanaela. Čo mohol urobiť? Mohol zostať sedieť, vykašľať sa na to všetko a zostať sedieť. Ale nie. On sa postavil a išiel. Išiel s Filipom nájsť toho Pána. No a keď on prichádza už, ten Natanael, za Ježišom, tak Ježiš mu hovorí, to je pravý Izraelita, ktorom nie je dlesti. Hej, a on tak čudovane sa na neho poznal, že sa pozrel vtedy a hovorí mu, že Pane, a ty odkiaľ ma poznáš? A Ježiš mu hovorí takú jednu nádhernú vetu. Že prv, ako ťa Filip zavolal, ja som ťa videl pod figovníkom. Hej, a tuto keď premostíme túto scénu na dnešnú dobu, tak môžeme vidieť, že ten figovník, príklad, môže byť aj naša izba. Hej, že kde človek je možno sám, smutný, rozmýšľa nad životom, nevie čo robiť. A tu je ten podcast, ktorý teraz prichádza a hovorí ti, že poď a uvidíš. Je to prakticky ten hlas Filipa, ktorý je presunutý, môžeme to tak v úvozovkách povedať, na dnešnú dobu. Že ktorý mu ponúka spôsob rozlíšiť to povolanie. Že bude to nejaký koncept, kde budú všetky tie možno informácie, že kde si človek môže pustiť a tej svojí izby si to vypočuť a možno mu to nejako pomôže. Ďakujem, Marek. Ja keď som sa na to pozeral tak trochu inak, učíme sa teraz na gréčtine pozerať sa trochu inak na Evanjelia a vôbec na texty Nového zákona. Keď som si pozeral originál tohto Evanjelia, tejto state, tak a konkrétne teda dve slovesa, poď a uvidíš, tak ma veľmi zaujal práve ten časový aspekt, ktorý evangelista Jan používa. A je zaujímavé, že nepoužíva tieto slovesa v rovnakom čase. Že používa ich v dvoch rôznych časoch a to sloveso poď, erchu, je použité v prítomnom čase. A keď evangelista používa sloveso v prítomnom čase, tak ho dáva ako keby so zafarbením takého vnútorného aspektu a teda ponúka taký osobný, konkrétny pohľad, ktorým chce ukázať tomu čitateľovi, že Boh, že ja ho poznám a že poď, neboj sa, dôveruj mu, poď, vykroč. A to druhé sloveso uvidíš je zase v perfekte, teda v minulom čase ako keby, ale má teda to zafarbenie je zase toho zrakového aspektu, ktorý hovorí o takom, je to aspekt postfaktum, že ako keby že my to nevidíme konkrétne, ale že on si o skúsenosti po nejakej udalosti vieme vydedukovať nejaké tvrdenia. A toto mne zase hovorí, že ty sám sa presvedč. Ty sám buď svedkom toho, čo Ježiš chce urobiť v tvojom živote. Že ja ti to neviem ukázať, ale ty sám na vlastnej skúsenosti zistíš a uvidíš, čo Ježiš dokáže urobiť. Ale najprv to musí prísť, to tvoje, to osobné, poď, aby si mohol vidieť, čo Ježiš urobí v tvojom živote. Tak toto mi tak sedí do toho celého konceptu našho projektu, že musíš urobiť ten krok, aby si mohol vidieť, čo Ježiš začne urobiť v tvojom živote. A aj toto myslím, že budú hlavné témy našich podcastov, že mladí v dnešnej dobe sa majú problém rozhodovať, že majú problém urobiť rozhodnutie, boja sa zjať odpovednosť na svoje plecia a vôbec akože to súvisí nielen s duchovným povolaním, zasveteným životom, ale aj do manželstva. To sami poznáte. Aj my, že to rozhodnutie nie je ľahké. A myslím, že tieto podcasty môžu pomôcť aj nám, aj ostatným sa tak hĺbšie, pravdivejšie rozhodnúť. Tak toľko za mňa. A Lukáš, poďme na logo. Povedz nám viac o tomto logu. A je to teda strom. Čo znamená to všetko tam? No tak naše logo teda je strom, ktorý je taký zahnutý, taký
do takého ako pomaly C-čka, keď tak na to pozerám. A vlastne z počiatku ako keby vyrastá smerom do ľavej strany a potom prudko zmení smer doprava. A to má symbolizovať to, že vezmeme si to tak, že smer čítania je ako keby vanutie Ducha Svätého, hej. Natanael je a k Natanaelovi príde Filip a hovorí mu o tom, že našli toho, ktorého predpovedali proroci a tak, nie. A on hovorí, že Ježiš Nazarecký a Natanael mu odpovedá, čo z Nazareta môže byť dobre, alebo niečo v tom zmysle. A ako keby ide proti tomu duchu, ktorý ho pozýva do tej služby, nakoľko Ježiš si ho už dávno predtým vyvolil. Ale potom mu Filip hovorí, že poď a uvidíš. A on ide a stretne toho Ježiša a naozaj sa mu zmení život. Z Natanaela, alebo aj Bartolomeja, podľa iných evanjelií, sa proste stal apoštol, ktorý ohlasoval Krista, nebal sa za neho položiť život a zomrel nakoniec až niekde v Arménsku. Tak to je ten význam loga. A ja mám takú otázku na Mareka. On to tak rád spomína, že kto pod tým, prečo pod tým figovníkom nikde sedí? Dobrá otázka, Lukáši. Nebol to vôbec úmysel. Aspoň neviem o tom, že... Nie, nebol. Nebol to úmysel, keď sa to logo tvorilo. Ale keď sa človek na to pozrie, ak ste ešte to logo nevideli, určite si to pozrite. A zahľadte sa na to logo, na ten strom, čo v tom, na tom logu je. A všimnite si, že fakt pod tým stromom nikto nesedí. A tu každý z nás si môže predstaviť seba. Seba, ktorý proste rozmýšľa a uvažuje, čo s tým životom. Hej, tak toto je taká, môže tiež byť tá myšlienka toho podcastu, no, alebo toho loga. Hej, Marek, ja ťa tam už vidím. Áno, áno, ja veľa rozmýšľam. Okej, ďakujem. Marek, alebo Lukáš, môžete odpovedať, že o čo nám vlastne v týchto podcastoch ide, že chceme zaujať masy? Kto je našou cieľovkou, našou cieľovou skupinou v týchto podcastoch? Môžeš, Lukáš. Takže cieľom je podať to svedectvo tých našich hostí, ktorí prídu. No a cieľová kategória sú vlastne ľudia, ktorí sú v tej fáze, že rozlišujú svoje povolanie. Že nie sú to žiadne masy, tisíce, milióny ľudí. Ani neočakávame, že potom ako vydáme prvý podcast, zrazu bude na internete, bum, a všetci uvidia náš podcast. Nie, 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 tak toto. Tak toto není. Ono, vychádzame aj z toho, že každý asi má nejakých priateľov a aj ja takých priateľov mám, ktorí uvažujú nad duchovným povolaním a nevedia, že ako sa rozhodnúť, ako to má byť, či nejaký anjel z neba má zostúpiť, že by im povedal, už hýbaj do toho seminára, alebo dačo, alebo staň sa kresťanom, alebo neviem. A teda to je tým cieľom podať to svedectvo tých ľudí, aby tí ľudia, ktorí sú v takej rovnakej situácii, ako boli tí ľudia niekedy predtým, ktorí tiež rozlišovali či za Kristom, že si sa mohli jednak s nimi stotožniť a bol si uvedomiť, že ja to mám inač. Alebo častokrát hľadáme tých ľudí, ktorí zažívajú rovnaké veci ako my, jednak nás môžu nasmerovať a môžeme vidieť to, ako urobili rozhodnutie a či boli správne. A či teda tí ľudia, ktorí mladí častokrát sa boja, že zahodia ten svoj život, keď pôjdu do seminára, a že či zahodili ten život tí ľudia, ktorí tiež boli v tej fáze a rozhodli sa pre to nejaké povolanie a prečo sa stanú kresťanmi na 100%. A zároveň aj nás k tomu pozýva pápež Pavol VI v encyklike Evangelii Gaudium, kde hovorí, že dnešný svet nepočúva učiteľov, ale svedkov. A učiteľov jedine vtedy, keď sú zároveň aj svedkami. A preto my vlastne chceme pozvať tých ľudí, ktorí budú svedčiť o tom, ako to naozaj je s tým, že keď pôjdeš za tým Ježišom, že či sa to oplatí, alebo nie. Som zvedavý. Dobre, poď Marek. Ja by som to už len, Lukáš si to veľmi pekne vysvetlil, len tak zhrnul do takých troch bodov, ktoré sú vlastne také dôležité pre nás. A to je rozpovedať príbeh zasvetenej osoby, ktorú pozveme, proces rozlišovania, ako sa jej podarilo rozlišiť to povolanie. A či ten človek, keď odozdal život Bohu, môže byť naozaj šťastný. A ešte by som možno toto k tomuto doplnil, že naozaj nejde nám osloviť masy ľudí, Lukáš, ako si ty povedal. Ale naozaj úspech bude už, keď to osloví možno len jedného človeka, alebo dvoch. A pomôže mu to rozlišiť povolanie, že povedať Bohu áno. Hej, a to bude obrovský úspech. Keď sa toto podarí, tak ja si myslím, že malo to význam.
Presne tak. Lukáš, a ešte takú jednu zákernú otázku mám. Že čo ak sa to nám nepodarí? Že čo ak to nebudeme stíhať? Čo ak to bude omyl? Čo ak nám nebude rozumieť v mikrofóne a budeme zle rozprávať? Čo ak to bude taký jeden veľký omyl alebo fail, tak moderne povedané? Čo potom? Tak verím, že keď rozlišíme, že to je omyl a že to Božia vôľa není, tak s pokorou to ukončíme a budeme hľadať, čo iné pre nás Pán má. Ale vždycky má pre nás v prvom rade seba. Ani toto nemôže predbehnúť náš duchovný život. Najprv musíme hľadať Krista, až potom môžeme točiť podcasty. Takisto ako aj ten Filip, ktorý ide za tým Natanaelom, tak už pozná Krista. On má tú skúsenosť, ináč by neprišiel za ním, že poď za mnou, teda poď a uvidíš. Ale Filipa pozýva pod za mnou, takže hej. Áno, Pán Ježiš pozýva Filipa pod za mnou a Filip príde s tou skúsenosťou, že poznám Krista, som s ním stotožnený a chcem ho dať ďalej, lebo je to proste to bohatstvo, ktoré nám k nám prichádza a ktoré nás môže robiť naozaj šťastný. Ale nadviažem na teba, že to trošku súvisí teraz aj s mojou ďalšou otázkou, že akých hostí si vlastne budeme volať. Teda spomínal si, že budú to hostia, ktorí majú skúsenosť s Ježišom a budeme si volať iba kňazov, alebo aj budeme mať ženské hostky? No tak, nakoľko sme seminár, tak to budú ľudia, ktorí išli do zasveteného života a budú to kňazi a rehoľné sestry. Chceli by sme to tak na rok. A teda, a nie iba kňazi diecezny, ale aj napríklad z rôznych reholí, alebo tak rôzne, ale hlavne tí, čo išli do zasveteného života. Dobre. Dobre, bratia. Myslím, že sa tak blížime k záveru tohto nášho nultého podcastu, ktorý má byť takým filozoficko-biblickým, rozímavým podkladom pre to, čo chceme robiť, aby sme hneď na začiatku povedali o našom cieli. Keď sme sa tak... Chceš niečo povedať, Marek? Áno, že jak ich to neodradilo, tak aby si potom pustili prvý diel. Áno, presne tak. Toto chcem presne povedať, že mi tak napadlo, keď si vrálo, že kto sedí pod tým figovníkom, teda áno, pod figovníkom, že pozývame vás si tam sadnúť. Aj nás. Že poďme si tam my sadnúť spoločne. Poďme rozjímať o Ježišovi, o povolaní a nechajme sa pozvať Filipom cez ľudí, hostí, ktorí k nám prídu. A modlíme sa za seba navzájom, za toto dielo, za nové povolania. Aj za to, aby sme dokázali správne rozlišovať Božiu vôľu, čo od nás Pán chce. A ak budete chcieť, tak nám môžete prispieť a na toto dielo budeme vďační za každý váš dar. A kedy sa na nás teda môžete tešiť najbližšie, naše podcasty budú vychádzať každý prvý štvrtok v mesiaci, ktorý je špeciálnym dňom modlitby za nové duchovné povolania a za ľudí, ktorí sa pripravujú na duchovné povolania. Ďakujeme vám, že ste boli tu s nami. Ďakujem tebe, Marek, ďakujem tebe, Lukáš, aj za vašu angažovanosť. A hoci to nie je vždy jednoduché a keď sa rodí Božie diel, tak prichádzajú prekážky, ale že máme chuť a snahu ich spoločne prekonávať, aby sme plnili Božiu vôľu. Tak ďakujeme a nezabúdajte. Poď a uvidíš. Ďakujeme, že ste počúvali náš podcast. Modlíme sa spoločne za nové duchovné povolania. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.